Chyť a pusť. Tunajšia organizácia Slovenského rybárskeho zväzu združujúca takmer 600 rybárov sa pridala k zástancom lovu bez privlastnenia si úlovku. Či sa vďaka tejto iniciatíve oravské ryby dožijú trofejnej veľkosti, ukáže čas. Myšlienkou vyhlásiť čas rieky Oravy za úsek Chyť a Pus sa tunajší rybári zaoberali už v lani. Odhlasovali ho však až teraz, na poslednej členskej schôdzi v polovici marca. Úsek rieky Oravy od železničného mosta až po Hodaciu lavicu, pri ktorej stojíme, bude od budúceho roku, teda respektíve od 1.6.2010 vyhlásený ako úsek Chyť a Pusť. Orava je lipňovou vodou, ryby sa tu chytajú od júna do decembra v presne určenom čase. Od budúceho roka každý kus ulovený práve na tomto mieste bude musieť rybár vode vrátiť. Budeme musieť vymyslieť aj nejaký spôsob, ako sa bude vlastne evidovať aj v dochádzke tento lov, pretože môže sa stať taký prípad, že rybár uloví rybu na záskali a keď sa presunie na tento úsek a bude kontrolovať rybárska stráž a bude mať tú rybu privlastnenú, tak bude musieť dokázať, že tú rybu nechytil práve na tomto úseku. Chovať, chrániť, loviť a nie iba brať, ale aj darovať život. Toto je podľa slovenských priekopníkov Chyť a Pusť jeho hlavným cieľom. Zároveň upozorňujú, že zmenou prístupu k rybárčeniu možno zabrániť vyprázdňovaniu našich vôd. Osobne si myslím, že malo by väčší význam, keby sa to vyhlásilo ako chránené územie, to znamená bez rybárskeho tlaku. Ja osobne nie som nejaký zastanca tohto spôsobu lovu Chyť a Pusť. Na rozdiel od Oravy na Párnických jazerách režim Chyť a Pusť zatiaľ nebude. Navrh vyhlásiť prvé jazero od bývalej OFZ-ky za revír bez privlastnenia si úlovku podporu nenašiel.